Stredná odborná škola technická, ulica 1. maja 22 v Zlatých Moravciach, ponúka žiakom atraktívne študijné odbory. Škola spolupracuje s významnými firmami v tomto regióne, ako sú firma Danfoss, MPLS a ďalšie menšie firmy. Študenti v rámci štúdia sa môžu vzdelávať v súkromnej jazykovej škole, ktorá sídli u nás v škole a môžu získať certifikáty na rôznych úrovniach. Po prípade sa pokúsiť s tým certifikátom uplatniť si náhradnú maturitnej skúšky z cudzieho jazyka. Akých odboroch konkrétne majú žiaci možnosť štúdia? Možnosť štúdia žiaci majú v študijných odboroch. Spomenul by som študijné odbory logistika, mechanik nastavovač, mechanik mechatronik, mechanik počítačových sietí a elektromechanik. V učebných odboroch sú to učebné odbory obrábač kovov, nástrojár, strojný mechanik, technicko-administratívny pracovník. Veľmi zaujímavý je učebný odbor elektromechanik, chladiace zariadenie, tepelné čerpadlá. Tento učebný odbor vyučujeme na Slovensku iba my. Čo sa týka prijímacieho konania, ako to prebieha a či treba na niektoré odbory robiť aj talentové skúšky? Prijímacie konanie prebieha formou pohovoru so žiakom a zákonným zástupcom, teda s rodičom. Talentové skúšky robíme iba pre športovcov Požitavskej futbalovej akadémie, ktorí u nás študujú a majú možnosť vybrať si z rôznych študijných odborov. Nedávno škola oslávila svoje 60. výročie vzniku. Za svoje dlhodobé fungovanie tak vychovala množstvo študentov, o ktorých šikovnosti niet pochýb. Práve prebieha odborný výcvik v odbore mechanik mechatronik. Mňa zaujíma, čo všetko sa tu učíte. Tak, učíme sa tu zapájanie, momentálne silnoprúd. Ja momentálne zapájam kombináciu hviezdo trojholník. Ďalej sa tu učíme obrábanie, sústruh, fréza, CNC stroje. V rámci študijných odborov má škola veľmi dobre vybavené dielne pre praktické vyučovanie, ale aj odborné učebne, v ktorých sa žiaci učia programovať na ITNC staniciach a na CNC obrábacom stroji. Medzi študijné odbory, ktoré majú žiaci možnosť na Strednej odbornej škole technickej v Zlatých Moravciach študovať, sa radí aj odbor mechanik počítačových sietí. Po štvoročnom štúdiu končiaceho maturitnou skúškou absolvent obdrží výučný list. Je zameraný na spôsob získavania informácií, čiže šírenie získavania a spracovania informácií. Žiaci sa postupne naučia inštalovať software, operačné systémy na báze Windowsu alebo Unixové operačné systémy. Ďalej naučia sa vyberať komponenty do počítačov, skladať počítače a pripraviť takto pre užívateľa. Celý študijný odbor je zameraný na spracovanie a šírenie informácií v rámci počítačových sietí. To znamená, že žiaci sa naučia manažovať, spravovať, nastavovať počítačové siete z pohľadu bezpečnosti, z pohľadu kvality šírenia informácií. Dokonalé poskytnutie praktických možností žiakom umožňuje mobilná solárna učebňa, kde si žiaci overujú svoje teoretické skúsenosti aj prakticky, a to pomocou solárnych článkov, ktoré využívajú premenu slnečnej energie na zdroj elektrickej energie. Mobilná solárna učebňa môže byť využívaná počas celého školského roka aj mimo priestorov našej školy. Táto mobilná solárna učebňa bola realizovaná prostredníctvom nadácie Ecopolis. Problematikou obnoviteľných zdrojov energie sa venujeme v našej škole už dlhšiu dobu. Sme radi, že táto téma našim žiakom nie je ľahostajná
a zúčastňujeme sa rôznych projektov a súťaží, kde žiaci dosahujú vynikajúce výsledky. Plánujeme tento školský rok sa zapojiť do najlepšieho nápadu a do Enersolu. Projekty boli zamerané na produkty obnoviteľných zdrojov energie. Vyrobili sme prototyp, solárnu tašku a solárnu vetrovku. Čo sa týka najlepšieho nápadu, získali sme 1. druhé miesto a cenu sympatie, a čo sa týka Enersolu, 1. miesto vo finále a 1. druhé miesto vo vedľajšej kategórii. Praktické vyučovanie na škole je samozrejme doplnené i teoretickou výučbou a v tejto oblasti sa veľmi dôsledne dbá i na výučbu cudzieho jazyka. Ako to teda prebieha na hodine angličtiny, ako sa tu žiaci pripravujú? Žiaci sa tu pripravujú rôznym spôsobom, keďže v dnešnej dobe už prevažne všetci vedia využívať počítač a aj naša škola je už tak dostatočne lepšie vybavená, tak takmer v každej triede máme už interaktívne tabule a preto aj výučba anglického jazyka prevažne prebieha v takejto forme prostredníctvom notebooku. Už nevyužívame tú klasickú formu, ako napríklad, že máme tabulu a kriedu. Veľmi žiadaný je v súčasnosti odbor logistika, ktorý sa na škole vyučuje ojedinelými interaktívnymi formami a metódami. Logistika je nový štvoročný študijný odbor pre chlapcov aj pre dievčatá, ktorý vznikol ako reakcia na požiadavky trhu práce. V poslednom období vzniklo na Slovensku aj v zahraničí veľa logistických centier, ktoré potrebujú kvalifikovaných odborníkov. Snažíme sa vyučovať našich študentov rôznymi inovatívnymi formami a metódami. Snažíme sa, aby žiaci neboli iba pasívnymi poslucháčmi, ale aby sa aktívne zapájali do vyučovacieho procesu a boli v pozícii partnera. Tieto zámery sa nám darí naplňať prostredníctvom skupinového vyučovania, metódami brainstormingu, zážitkového vyučovania a projektového vyučovania. Využívame učebné materiály z projektu Kvalitný v škole, úspešný v praxi, interaktívnu tabulu, dataprojektor. Tento študijný odbor je vhodný aj pre integrovaných žiakov. Študujú nám tu 2 študentky so zdravotným znevýhodnením, ktoré nemôžu sa tak často zúčastňovať vyučovania. No a práve tu je výhoda vyučovanie prostredníctvom počítačových prezentácií, keďže im môžeme poskytnúť toto učivo formou počítačovej prezentácie. Pre týchto žiakov sme vypracovali aj projekt a nadácia Orange im poskytla finančné prostriedky, za ktoré si nakúpili notebooky a nie sú ukrátené o nič z tohto vyučovania. Tento odbor som si vybral kvôli tomu, že je to športová trieda. Máme tu športové prípravy, kde sa zameriavame na futbal. V športovej futbalovej triede, ktorá podporuje projekt Požitavskej futbalovej akadémie, sa rozvíjajú u žiakov i športové aktivity. Táto myšlienka tak spája zručnosti, vedomosti i športové nadanie. Aká je perspektíva uplatnenia žiakov, ktorí sa venujú tomuto futbalu v budúcnosti? Tak perspektíva ich uplatnenia je veľká, pretože akadémia v podstate vznikla na úrovni celého Požitavia a FC Vion ako patronátny klub spolu s futbalovým klubom FC Vráble hrajú v tých vyšších súťažiach FC Vion v Corgon lige, FC Vráble v druhej lige a Bčko, mužstvo Vionu hrá vo 4. lige, čiže to uplatnenie týchto hráčov je dosť veľké. A ďalšia vec je, že nevychovávame len pre tieto 2 kluby, ale vychovávame pre celé okolie, pretože mnohí z týchto chlapcov nie sú ani členmi futbalového klubu FC Vion, ale sú členmi materských klubov, ale chlapci v podstate nadobúdajú lepšie futbalové zručnosti a schopnosti v športovej príprave, ktorá prebieha 2-krát v týždni do poludnia počas vyučovania od 8 hodiny do 10 hodiny. Čiže takýmto spôsobom v podstate všetci chlapci z tohoto okolia môžu zvyšovať svoje športové futbalové umenie. My chceme pracovať preto, aby tí chlapci, ktorí sú tu, aby raz okusili ten náš ligový futbal a možno niektorí aj v zahraničie. Aby boli žiaci správne pripravení na športové aktivity, ktoré máte na vašej škole, môžu využívať aj priestory posilňov. Nejakým spôsobom sa im venujete tu? No, to nie je iba na hodinách povinnej telesnej výchovy, ale zároveň aj na mimoškolskej činnosti, to znamená krúžkovej činnosti, posilovací krúžok. Žiaci môžu pravidelne navštevovať po vyučovaní posilňovňu. Nie sú to len žiaci z našej školy, prichádzajú k nám žiaci aj z druhých moraveckých škôl.
Samozrejme, učíme ich základom posilovania, niektorí, ktorí ešte prvý začínajú a snažíme sa im aj dbať o bezpečnosť pri cvičení. Vidím, že tu majú možnosť vyučiť aj niekoľkých strojov. Čo nové ešte pre nich máte pripravené? Snažíme sa vybudovať aj gymnastickej telocvični možnosť výsových náradí, to znamená na hrazde cvičiť, na bradlách a posilovať ruky aj tým spôsobom, že chceme vybudovať tréningovú lezeckú stenu, ktorá budú môcť využívať aj naši žiaci počas hodín telesnej výchovy. Dosť podstatne sa to zlepšuje. Oproti tomu prvému ročníku úplne sa začali meniť vnútorné priestory vlastne školy a výmena tabu. Už toto je krajšie o dosť. Ja som tiež spokojný so všetkým, s výučbou a tak. Nemám s tým nejaké problémy. Myslím, že som si dobre vybral.